Emauská cesta je v podstatě spojuje bod jako Prahy až přes Brno, Senici, Trnavu, Hrad Vyšehrad a v podstatě dnešní Budapešť. My jsme teda akcentovali tu slovenskou stranu, Senici, Trnavu, Galantu a tak dále, tady tu lokalitu. Začínáme příběhem, který se datuje někdy 5568 před naším letopočtem a v podstatě jsme zpracovali formou animací x historických událostí a dat, které se týkají té české cesty. Už na začátku, keď jsme otvárali před dvomi rokmi muzeum, tak jsme věděli, že potenciál našeho muzea je výrazně větší, protože hardware, ktorý máme, ponúka viaceré možnosti a práve prezentujeme dnes novou expozíciou, že sme nehovorili, ale je to realita. Ideme zážitkovo, pútavo sa snažiť ukázať históriu, aby najmä naši mladší návštevníci si zapamätali aspoň základné informácie a následne v nich dúfame, že vzbudíme záujem a budú sa snažiť dopátrať ďalej a ďalej, či už na hodinách dejepisu, alebo to bude v rámci rodín. Takže verím tomu, že tu urobíme základ, aby ďalej sa dalo nadväzovať. My ako Múzeum Senica sme veľmi radi z tejto expozície. Je to doslova moderná expozícia, môžeme tvrdiť jedna, možno aj z najlepších na Slovensku. Dúfame, že budeme aj inšpirovať iné múzea k takejto činnosti. Mňa najviac teší, že je tak ako je moderná a interaktívna, tak určite pritiahne a motivuje mnohých mladých ľudí, alebo aj deti, alebo laickú verejnosť o to, aby sa zaujímali o históriu, aby sa zaujímali o históriu nášho mesta a v podstate si užili príjemný čas v našom múzeu. My sme rozmýšľali, ako ju zlepšiť, ako ju približiť aj deťom, ktoré neveľmi čítajú, aby sa dozvedeli základné informácie v takých skratkách. A to sa, myslím si, ako to sledujem, podarilo, že je to také komiksové, pohyblivé, takže dúfajme, že to bude aj úspešné u školákov. Expozícia je dôkazom toho, že tá spolupráca miest a župy naozaj je pri takých väčších projektoch naozaj nevyhnutná. A som rád, že po otvorení Letohrádku pred dvomi rokmi naozaj je tu ďalší dôvod, prečo by mal návštevník, či už domáci, alebo teda nejaký cespolný, zavítať do tohto krásneho múzea mesta Senica. Prebehla spolupráca medzi našimi kustódmi zo Západoslovenského múzea a múzea mesta Senica. Samozrejme aj za tej spoluúčasti tých ľudí, ktorí profesionálne túto expozíciu robili, to znamená programátori, tí grafici, ktorí sa podielali na tom výslednom efekte. Ja si myslím, že každá jedna informácia, ktorá tu je podaná, či už je to animovaná časť formou komiksu, alebo tie historizujúce časti, podoby jednotlivých ľudí, všetko je to na takej vysokej úrovni, že naozaj táto expozícia môže byť etalónom nielen v našom kraji, ale na celom území Slovenska.